Toto je môj prvý boj o opatrovníctvo detí a určite aj posledný. Deti trpia najviac a je to rôzny pocit vidieť ich v budove súdu, aj keď tam vôbec nemusia byť. Raj sa s deťmi o súde nerozpráva, ale nejakým spôsobom tam vždy sú. A môžem úprimne povedať, že otca bojí, o deti sa nikto nestará, nikto. Každý provokuje, zneužíva, nerešpektuje, klame, manipuluje a potom čaká na reakciu otca. Nikto si nechce pamätať dobré veci, ktoré otec urobil, zatiaľ čo bol ponižovaný, bitý a zneužívaný. Nikto. Každý len čaká na jednu zlú reakciu otca, by ho mohli úplne odstrániť. Nikomu nezáleží na škode spôsobenej vo vzťahu medzi otcom a deťmi. Nikomu to nie je dôležité, otec musí byť odstránený, pretože reagoval ako človek na neúctu, zneužívanie a nespoluprácu za posledné 3 roky. Bol som obvinený, že som udrel svoju dceru, zatiaľ čo som musel pozerať video matky a jej priateľa, ako manipulujú to isté dieťa. Nemôžem na to verejne reagovať, nemôžem sa na to ani spýtať svojej dcery. Má 6 rokov. Bol som obvinený, že som nedával deťom peniaze na jedlo a nemôžem ukázať, ako hlboko ma bolí takáto neúcta. Bol som zbitý a verejnej ponižovaný jej priateľom pod vplyvom kokainu. Chodil po mojom okolí a trval na tom, aby ho deti volali ocko, zatiaľ čo ja som bol stále na súde a bojoval o to, aby som zostal v živote svojich detí. Nemôžem reagovať na neúctu. Deti boli nútené volať ho ocko od chvíle, keď ich matka s ním zoznamila. Musím zostať pokojný a jednoducho prijať, že deti majú 2 ockov. Keď sa pýtam Emmy, prečo nechce ísť domov so mnou a Monikou, Emily odpovie, neviem prečo, a znovu nemôžem reagovať negatívne na to, čo vnímam ako krytie, manipulácie a klamstva strany matky. Deti boli odvedené žiť na iný kontinent a ja mám byť s tým jednoducho v poriadku, bez reakcie. Prejsť domu plného detského smiechu, k tomu, že sa vyhýbam návratu domov, pretože sa bojím ticha, ticho doma mi preniká až do srdca. Ale otec, len nereaguj, len nereaguj, len nereaguj, inak ty budeš ten blázon. A keď som to už nedokázal ďalej držať sebe, zareagoval som, boli to 2 minúty, bolo to 7 minút, posielanie správ, nezáleží na tom, že som mal pravdu. Záleží, že som nedokázal udržať pokoj. 8 rokov starostlivosti o všetko a o všetkých, nikoho to nezaujíma, nik sa nestará, dôležitý je tých 7 minút vytlačených na papieri. Som človek, som otec a som veľmi hrdý na to, čo som doteraz v živote dosiahol. Moje sociálne siete sú verejné, pretože nemám čo skrývať. Jedného dňa deti vyrastú natoľko, aby si uvedomili, že otec nikdy nebol problém. Čestný, dobrý otec, pracovitý, starostlivý, milujúci, múdry, sympatický. A to je len pár slov, ktorými ma moja bývalá manželka opisovala predtým, než si našla nového sponzora a rozhodla sa, že ma musia vymazať a nahradiť. Končím.